My sme začínali tak, že mali sme v podstate dvoch agentov. Tí dvaja agenti, ak viete, čo je to ISDN linka, tak to bola taká krabička, to už sa teraz ani nepoužíva, tak z tej krabičky išli také dve linky, také dva káble a tie dva káble sme jeden zapojili do jedného telefónu a druhý do druhého telefónu. A my sme také niečo, že prekladkovanie alebo pobočková ústredná, tak my sme netušili, čo to znamená, čo to je, takže začínali sme takýmto nejakým spôsobom a v podstate celá konkurencia, všetky veľké cestovné kancelárie sa nám vysmievali, že neprežijeme, hovorili nám, že nám dávajú tak pol roka, ľudia nie sú zvyknutí na online a nebudú kupovať. Nic nehľadí. No a čo sa stalo o rok? O rok sme prišli na to, že nám nestačí to, čo pre nás vyvíja, to, čo má ten krabicový software, ktorý pre nás robí. A rozhodli to, že ideme si ten software vyvíjať sami, lebo oni boli absolútne neschopní. My sme potrebovali trošku rýchlejšie raz, trošku rýchlejšie robiť nové feature, lebo my sme sa hrozne rýchlo a hrozne veľa učili od západu a od tých veľkých portálov, ako sú napríklad Expedia. A jednoducho nikto na Slovensku a v Čechách nebol schopný to pre nás robiť, tak my si povedali, no dobre, tak my si to ideme robiť sami. Takže zamestnali sme vlastne vlastných vývojárov a začali sme si vlastne vyvíjať úplne sami ten software. Tým, že mali sme nejaký jeden alebo dva servere, ktoré sme si vtedy kúpili a takto to vlastne vyzeralo vtedy. Na ďalšom slajde máme, ako to asi vyzerá dnes. Toto je naša serverová farma spred roka, tam už pribudli nejaké ďalšie servere a máme ich v podstate niekoľko databázových serverov, takže už je to naozaj o niečom inom, ako to bolo, keď sme začínali.